Vojna na Ukrajine pokračuje, dámy a páni, vitajte pri aktualizácii situácie k 31. máju. Ruské vojska aj naďalej pokračujú na východnom fronte a postupne sa prebijajú do mesta Severodonetsk. Zahraniční partnery poskytujú aj naďalej výzbroj Ukrajine, ale táto pomoc prichádza veľmi pomaly. V stručnom rozbere sa pozrieme na to, či sa ruské vojska poučili z chýb zo so začiatku vojny. Dámy a páni, vitajte v situačnom centre s generálom Mackom. Taktická situácia Bitka o Donbass pokračuje, hlavné úsilie sa koncentruje na východnej fronte. Na severnom úseku fronty v oblasti Charkiva sa situácia zásadne nemení. Situácia je statická, ani jedna strana nezaznamenáva žiadny pohyb. Ruské vojska ostrelovali viaceré pozície a obce ukrajinských síl z raketometov a v oblastiach Odnorobivka, Udy, Rusky Týšky, Ruska Lozova a ďalšie obce, ako aj Kijevskú štvrť, v meste Charkiv. Hlavným cieľom týchto aktivít je nedovoliť postup ukrajinských vojsmenom k hranici. Rusi zrejme využívajú aj pozície na ruskom území. Hlavné boje prebiehajú v Doneckej a Luhanskej oblasti, kde je smer hlavného úsilia ruských vojsk a intenzívny boj. V oblasti Iziumu sa ruské vojska snažia preskúpiť a obnoviť útok smerom na Slaviansk a Barvinkove. Rusi sa neúspešne snažili o niekoľko útokov, Jedný z nich bol aj útok na Kurulku, 30 km južne od Iziumu. Ukrajinský generálny štáb zaznamenal prísun priame leteckej podpory v podobe vrtulníkov K-52 a cirka 250 kusov techniky na posilnenie ruských síl. Rusi opravili aj železničný most v oblasti Kupiansk, čím si vylepšili logistickú podporu. Ruské vojska sa snažia postupovať dvomi smermi, a to na juh od Iziumu a západ od Limanu. Rusi deklarujú, že obsadili obce Starý Karavan a Dibrova, ležiace medzi Limonom a Slavianskom. Boje sú hlásené aj z obce Rajnhorodok, 6 km severovýchodne od Slavianska. Rusi pomaly, ale systematicky postupujú na Slaviansk. Intenzívne boje prebiehajú v oblasti Severodonecka a Lisičanska, kde ruské vojska už prenikli do Severodonecka a boje prebiehajú priamo v meste. Ak ukrajinské síly neudržia pozície v Severodonecku, majú možnosť ustúpiť na druhý breh siverného Doneca do Lysičanska. Strata Severodonecka by bol taktický úspech Rusov, ale väčší problém pre ukrajinské síly by bola aj strata Lysičanska. Komentár. Ukrajinské pozície sú statické. Ukrajinské vojska sa sústredili na obranu dopredu pripravených obraných línií a boj v meste. To výrazne spomaliuje ruské vojska, ale tie systematicky aj tak postupujú. Využívajú mohutné delostralické paľby a vedú boj na distanc. Ukrajinské sily budú mať čoraz väčšie problémy s logistikou v tejto oblasti. Rusi naopak využívajú to, že Ukrajinci im len málo môžu narušiť logistiku v tyle svojich jednotiek a majú veľkú delostreleckú prevahu. To im umožňuje výrazne degradovať ukrajinské pozície skôr, než sa dostanú do kontaktného boja a na dostrel ukrajinských prostriedkov. Tu platí zásada, že obranou sa dá neprehrať, ale víťazstvo prináša len útok. Rusi využívajú lokálnu prevahu, miestnú leteckú nadvládu a zlepšujú aj koordináciu svojich operácií, aj keď pomaly predsa len postupujú. Prípadná strata Severodoniecká a Lysičanská by bol taktický úspech pre Rusov, ale neznamenal by zatiaľ zásadný obrad v konflikte. Avšak prípadná strata aj Slaviánska, Kramatorská a Bachmutu by už bol pre Rusov výrazný taktický úspech ktorý by mohol byť určujúci pre rozhodnutie bitky o Donbas. Tá zatiaľ prebieha veľmi pomaly a mimo pôvodných očakávaní, ale obsadenie Donbasu by bol taktický úspech Rusov, ktorý by sa za dobrých okolností mohol preniesť aj na operačnú úroveň. Teda Rusy by mohli plánovať ďalšiu fázu operácie. Dodávky zbraní pre Ukrajinu sú pomalé a ukrajinské sily v oblasti Donbasu nemajú rovnakú palebnú podporu a hlavne dosah palebných systémov aby mohli zvrátiť pomer síl. Zatiaľ nie je nič rozhodnuté, ale situácia ukrajinských síl sa v tejto oblasti komplikuje. Južný sektor Ukrajinské síly sa 28. maja pokúsili o taktický protiútok v oblasti Krivý Rých a na Kherson. Dosiahli čiastočný úspech a obsadili niektoré obce. Podľa všetkého ale zatiaľ išlo len o obmedzený taktický protiútok, ktorý bol buď pozastavený, alebo zatiaľ kulminoval. Ruské silie aj naďalej upevňujú svoje obrané pozície a ukrajinské sily neboli zatiaľ schopné rozvíjať svoj úspech v tomto smere. Rusi sa snažia ostreľovať ukrajinské pozície a narušiť prednosti ukrajinských síl na východnej strane rieky Inhulec. Rusi ostreľovali aj oblasť Khersonu, Dnipropetrovska, Mikolajiva a Dnipropetrovskú oblasť a podnikli raketové útoky na už poškodený most v Odese. Cieľom týchto útokov je narušiť ukrajinskú logistiku, ale to sa zatiaľ Rusom príliš nedarí. Komentár. Hlavným účelom protiútoku ukrajinských síl bolo zrejme narušiť budovanie ruských obranných pozícií v oblasti a východiska k možnému ruskému útoku. Ale hlavne vyrušiť ruské vojska a upútať ich pozornosť na vedľajšom smere v momente, keď sa ruským vojskám darí postupovať práve na východe. Operačná situácia. Na operačnej úrovni nezaznamenávame zásadnú zmenu a to dovtedy, pokiaľ sa nepodarí Ukrajincom rozšíriť svoj protiútok na juhu alebo pokiaľ rusí nezabudnú Donbass. Dovtedy bude situácia viac menej statická. Strategická situácia. Aj naďalej pokračujú dodávky zbraní pre Ukrajinu. Nedávno oznámilo Poľsko, že dodáva 18. Najnovších húfnic KRAB, 155 mm samohybných kanonových húfnic pre ukrajinskú armádu. Hovorí sa takisto o tom, že sa objavili prvé zúzany 2, 155 mm samohybné kanonové hufnice slovenskej výroby na Ukrajine. Rozruch vyvolalo oznámenie prezidenta Bajdena, že americké sily nebudú dodávať ukrajinským silám raketomety s najdlhším dostrelom takým, ktorý by mohol zasiahnuť ciele v hĺbke ruského územia. Zrejme je tu obava z americkej strany z možnej reakcie Ruska a aj z toho, že Ukrajinci by naozaj mohli tieto prostriedky využiť aj na ostreľovanie minimálne logistických centier v hĺbke ruského územia. Hovorilo sa minulý týždeň ešte v piatok, že by mohli ukrajinské sily dostať od američanov mlrs 270 alebo ich ľahšujú výsadkovú verziu HIMARS, čiže M142. Tieto systémy majú celé spektrum munície a to od 70 km až do 300 km a pracuje sa aj na najnovšej verzii munície do 500 km. Najnovšie prezident Biden a americká administratíva upresnili, že síce dajú tieto prostriedky ukrajinským silám, ale len so základnou muníciou GMLRS, ktorá má dosah 70 km. V každom prípade ale ide o vysokopresné zbranie, ktoré môžu pomôcť ukrajinským silám. V tomto okamžiku ukrajinské sily nie sú schopné čeliť dielostreleckej palbe zo strany ruských síl. Rusi tradične majú veľkú prebahu v dielostreleckých systémoch a v raketometných systémoch a tie nasadili v plnom rozsahu práve v oblasti Donbasu. Teda Ukrajinci nemôžu zopakovať rovnakú taktiku ako v oblasti Kieva, kde si počkali na ruské vojska, až sa dostali na dostrel protitankových prostriedkov a ničili im ich konvoje, či už týmito protitankovými riadenými strelami, Javelin, Enlav alebo dielostrelickými palbami s dosahom. Aj preto prezident Zelenský opakovane žiada o dodanie ofenzívnych zbrania, hlavne delostreľských systémov s podstatne väčším dostrelom. Stručný rozbor V dnešnom stručnom rozbore sa pozrieme na to, či sa ruské síly naozaj poučili z počiatočných neúspechov v tejto operácii, najmä v oblasti Kieva. Ruské vojska sa postupne preskúpili, skoncentrovali svoje úsilie. Vychádza to, jednak z predchádzajúcich neúspechov, ale aj z takej základnej logiky alebo základných princípov vedenia vojny. Vojna nie je statická záležitosť a nikdy sa nevyvíja podľa teoretických predpokladov ani lineárne. Vždy môžu nastať zásadné zvraty, ktoré zásadným spôsobom môžu meniť ďalší priebeh vojny. Rusi boli v prvých dvoch fázach neúspešní. V tejto tretej fáze zatiaľ zaznamenávajú len taktický úspech, ktorý sa ale môže postupne pretaviť aj do operačnej zmeny a následne môžu postupovať aj na ďalších operačných smeroch. Súčasný priebeh bojov ukazuje, že niečo sa zrejme naučili, ale poďme sa na to pozrieť podrobnejšie. Ozbrené sily sú zložitým organizmom a vedenie vojny je zložitá zážitosť. Na ozbrené sily sa kladie niekoľko zásadných požiadaviek. Na to, aby boli adaptívne, aby boli flexibilné a agilné. Pod adaptívnosťou sa rozumie schopnosť prispôsobiť sa meniacej sa situácie, meniacemu sa prostrediu. Pod adaptibilitou sa rozumie predovšetkým schopnosť systému, v tomto prípade vojska, teda veliteľov a vojakov, prispôsobiť sa efektívne zmeneným okolnostiam a prostrediu. Armády musia byť otvoreným systémom, ktorý mení svoje správanie sa podľa meniaceho sa prostredia a dokáže aktívne na toto meniace prostredie reagovať. Druhou zásadnou požiadavkou na veliteľov a ozbrené sily je flexibilita. Je to schopnosť meniť medzi rôznymi taktickými aktivitami a rôznymi plánmi. Napríklad prechádzať z útoku do boja na zdržanie, do obrany alebo do klamných operácií. Skrátka, vykonávať rôznorodé aktivity, byť flexibilný. Aj keď základnou činnosťou vojska je plánovanie svojich operácií, Veliteľia musia byť schopní včas rozoznať, že operácia sa nevyvíja podľa pôvodného plánu a musia byť schopní tento plán urýchlene zmeniť, preplánovať a zmeniť aj samotnú exekúciu. No a tretou základnou vlastnosťou je agilnosť alebo akási čulosť alebo svižnosť vojska. To znamená, že to vojsko musí byť schopné rýchlo meniť polohu či aktivity konkrétnych detailoch znamená zmeniť polohu, rovnováhu, koordináciu, rýchlosť, reflexy, silu a vytrvalosť. Práve takáto schopnosť vlastne určuje to, že aj keď sa vojska vedia adaptovať, musia to vedieť rýchlo a keď vojska vedia vykonávať rôzne činnosti a rôzne plány, musia to vykonávať v rýchlom slede za sebou podľa toho, ako sa mení situácia. A keď ruské sily najmä v počiatočnom štádiu vykázali značnú dávku rigidity a také neschopnosti reagovať na meniacú sa situáciu a boli veľmi zaskočení a prekvapení dianím na bojisku a dokonca strácali aj tých najvyšších veliteľov, netreba ich poceňovať. Aj ruská armáda sa dokáže učiť. Konec koncov napríklad generál Svečin je jeden z tých, ktorí vniesli do vojenstva, ktoré tradične sa delilo na taktickú a strategickú úroveň tzv. operačnú úroveň vedenia vojny. Štáty a armády nepostupujú vo vojne náhodne, ale riadia sa celým systémom doktrín, predpisov, taktických postupov. Je to prísne centrálne organizovaná organizácia, kde je veľmi dôležitá aj disciplína. Tieto princípy vedenia vojny sú pomerne všeobecné, aj keď v jednotlivých krajinách sa čiastočne líšia. Rovnakú sadu princípov majú napríklad ruské alebo bývalé sovietské vojska ako západné vojska, napriek tomu Rusi kladú dôraz na niektoré iné časti. Ako príklad som si dovolil postupovať podľa slovenskej vojenskej doktríny, kde je definovaných celkom 12 princípov. Máte možnosť ich vidieť na obrázku. Je to jasná definícia cieľov, jednota úsilia, udržateľnosť operácií schopnosť sústrediť siliny na hlavné úlohy, hospodárnosť využívania síl, prúžnosť reakcie a použitia ozbredných síl, iniciatíva veliteľov, udržiavanie morálky, využívanie momentu prekvapenia, udržiavanie bezpečnosti vykonávaných operácií, to znamená neprechádzanie do nadmerného rizika, jednoduchosť plánov a v našom prípade aj mnohonárodnosť boja pri obrane Slovenskej republiky. Takže keď sa pozrieme na vývoj situácie na bojsku, predsa len ruské sily sa čiastočne adaptovali na meniace sa podmienky. A preto sa im aj začína takticky dariť v oblasti Donbasu. Je na to samozrejme viacero faktorov. Nie všetky z týchto základných princípov vojny Rusy plne adaptovali, ale predsa len v niektorých oblastiach sa im darí. Poprvé, zásadný rozdiel medzi napríklad Kievom a Donbasom je v teréne a v ročnom období. Rusi útočili na Kiev v období jary, kedy hrozilo rozmrzanie pôdy, boli odkázaní len na spevnené komunikácie a ten terén bol taký, že umožňoval ukrajinským sílám a diverzným jednotkám sa rýchlo približiť k ruským vojskám. Rusi v prvej fáze vojny pokračovali bez jednotného velenia, mali vlastne 4 samostatné fronty, na ktorých útočili a tie fronty boli nedostatočne koordinované, každému z nich velil samostatný veliteľ vojenského okruhu. A k tomu prišli ešte námorné sily a vzdušno-kozmické sily. Rusi mali aj zásadné problémy s koordináciou a synchronizáciou jednotlivých operácií a operácií jednotlivých druhov vojska nedaril sa im tzv. vševojskový boj. Na druhej strane Ukrajinci boli značne flexibilnejší. Keď Rusi začali tieto operácie, začali ich na 1850 km dlhej fronte a to znamená, nedodržiavali základný princíp a to je princíp koncentrácie síl. Ak sa pozrieme na dnešnú mapku koncentrácie ruských síl, vidíme, že naozaj hustota síl je najvyššia práve v oblasti Donbasu a to je tam, kde sa im darí, kde sa im podarilo vytvoriť si lokálnu prebahu nad ukrajinskými silami. Po druhé, Rusi začali využívať efektívnejšie svoje sily a prostriedky. Nepúšťali sa do bezhlavých útokov, ale išli skôr z takých zaistených pozícií, pokračovali malým tempom a tak, aby sa dokázali jednotlivé jednotky na, jednot na tých konkrétnych smeroch navzájom podporovať a kryť. Po tretie, Rusi využívali svoju najväčšiu a najvýraznejšiu prevahu, ktorou je mohutná delostrelecká podpora. Rusi systémovo vo svojich štruktúrach majú veľmi silné delostalecké jednotky a raketometné vojsko, ktoré je priamo integrované do pozemných jednotiek a vytvára mohutnú palebnú podporu pre vojská. Keďže Ukrajinci v tomto prípade nemanévrujú, ale sú vo fixovaných, stálych obraných líniách, tak Rusi dlhodobo pôsobia na tieto línie. V podstate to prebieha podobne, aj keď v zásadne menšom rozsahu, ako v operácii púštny štít a púštna burka. Vtedy spojenci 43 dní intenzívne bombardovali opevnené iracké pozície a až potom prišlo k operácii púštna burka, ktorá trvala len 100 hodín a počas toho sa podarilo spojencom zlomiť úplne odpor irackých síl. Tým, že Ukrajinci nemajú rovnaké prostriedky v tejto oblasti, majú značnú nevýhodu a ruským silám sa dali postupne degradovať tieto obrané pozície Ukrajincov. Výrazne sa zmenila aj logistika ruských síl, tým, že majú v týle len ruské územie, ich zásobovacie línie sa zásadne skrátili, mohli si priviesť do oblasti Luhanská a Donecka e, svoje zásoby a odtiaľ ďalej pokračovať zásobovaní svojich voj prvej línii a celá tá fronta sa podstatne zúžila. Intenzívna bojová činnosť, ktorá si vyžaduje aj veľké množstvo munície, pohonných môd a ďalšieho materiálu, prebieha práve v tejto oblasti. Po piaté, Rusom sa podarilo aspoň v tejto oblasti získať lokálnu leteckú nadvládu a tým pádom môžu aj zo vzduchu výraznejšie podporovať svoje vojská a podporujú všetkými leteckými prostriedkami. Aj piloti, ktorí sú používaní v týchto bojoch po troch mesiacoch bojových zletov, majú predsa len úplne inú skúsenosť a dokážu lepšie podporiť pozemné vojska bojujúce na zemi. A v neposlednom rade má svoj význam aj to, že Rusi po dvoch fázach, neúspešných fázach operácie vytvorili jednotné velenie a dali do čela tohto velenia generála Dvorníkova, ktorý priamo riadi vojenské operácie a dokáže tým pádom aj meniť priority pre jednotlivé úseky frontu. Na druhej strane treba povedať, že Rusi utrpeli veľké straty. A to na najvyššom velení, kde im zabili veľa generálov, ale aj na tom strednom stupni velenia, to je na úrovni velenia práporových taktických skupín. V prvých dvoch fázach vojny sa ukázalo, že Rusi mali veľmi rigidné velenie, boli neflexibilní a nedokázali sa prispôsobovať sa meniacej situácii. Zatiaľ čo Ukrajinci boli ďaleko flexibilnejší, boli pripravení na túto vojnu a využívali všetky danosti terénu. No ale ten terén je teraz v oblasti Donbasu iný ako bol v oblasti Kieva. Ukrajinci sú v takej staktickej obrane, zatiaľ čo pri Kieve vykonávali flexibilnú obranu. Ukrajinci majú výhodnejší terén a preto je tá obrana aj taká statická, snažia sa ho uchrániť, ale keďže nemajú rovnaký pomer síl v oblasti delostrelstva, nie sú schopní zabrániť Rusom postupne im tieto pozície ničiť. Ukázalo sa, že tá flexibilita na strane Ukrajiny má tiež svoje limity a že nedokážu zatiaľ sa výrazne preskúpiť alebo zásadným spôsobom zmeniť priebeh bojov. Na druhej strane ani ruské učenie sa v tomto boji netreba preceňovať. Momentálne vyhráva taká tá mechanika, kinetika, kde tým postupným opotrebovávaním sa im darí lámať ukrajinské sily. Hlavným dôvodom je aj to, že ukrajinské sily dostávajú slúbenú materiálnu pomoc veľmi pomaly. Oni síce dostali niekoľko desiatok kusov techniky, ale treba povedať, že pri stratách stoviek kusov techniky, ktoré už mali, je to nedostatočné a nedokáže to zmeniť pomery síl na boisku. S tým, ako budú Ukrajinci postupne dostávať techniku, sa začnú meniť aj pomery. Zatiaľ však viacerí experti, tí realistickejší, uvažujú nad tým, že zatiaľ čo sa Rusom darí taktický úspech, pokiaľ sa Ukrajincom podarí toto udržať na úrovni taktického úspechu a nenechajú to preraz do zásadnej zmeny na operačnej úrovni vedenia vojny, tak postupne sa môžu sily preklopiť na ich stranu a môže dosť aj zvratu situácie niekedy v letných mesiacoch, skôr tak v júli, v auguste. Podľa toho, ako rýchlo budú prebiehať dodávky a ako rýchlo bude Ukrajina schopná nasadiť nové vycvičené sily priamo na bojisko. Rusi majú síce techniku, majú prevahu ale majú aj veľký nedostatok živých síl, ktoré nevedia tak rýchlo získať a nasadiť do boja. Dámy a páni, to je pre dnešok všetko. Budem aj naďalej pozorne sledovať vývoj situácie na bojsku a budem sa vám snažiť priniesť informácie, nie ani tak o taktických detailoch, tie sa dajú prečítať z rôznych iných zdrojov, ale o hodnotení možného ďalšieho vývoja a príčin toho vývoja, ktorý práve nastal. Do počutia v nasledujúcom situačnom centre.